Ideme spustiť ruku osudu veľmi jednoduchým klikom. Všetci naraz klikneme myškou vlastne na takýto gombík tuto a tá ruka osudu to celé takýmto spôsobom. Ideme spustiť ruku osudu. Veľmi jednoduchým spustiť ruku osudu. Túto ruku osudu spustíme, tak tu klikneme a potom vznikne také jedno čudlajto a to keď stlačíme, tak sa vznikne festiáč. Katka vám to teraz povie normálne. No už sme zvedaví, počkej. Že najprv spustíme ruku osudu, ona to všetko pokombinuje a potom dáme, že rozposlať. Za minútu. Máme schválenie. Houston. Bola Pentagon. Takže máme 2 minúty. Houston, máme problém. Houston, Viete, kto by to bol povedal, že sa toľko... Štart P minus 120. Počuť, sranda by bolo, keby teraz spadol systém, počuť. sa neopierajú to. Pešovi vadí, že sa otvorí. Pripravte si ruky, poďte. Všetci ruky, poďte. Tu, na toto. Môžem? To je moje. Sleduj. Tu, na toto. Môžem? To je moje. Môžem? To je moje. Môžem? To je moje. Tu, na toto. Môžem? To je moje. Už to robí? Chlape. Určite za bázy, to je to, keď sa to stane. Povedzte mi, keď by pomôcť. Ako sa cítite, sestrápa? Je to napätie. Ako sa cítiš, Jožko? Super, veľmi nervózny. Čo na to povieš? Ja som normálne ako ja Stali sme sa. Ráša za 8. Ideme? Ruky. 4, 3, 2, 1. Tam je môj. Trafili sme. Dobre. No to sú vybavené.